Dvaja francúzski zubári dostali trest 8 a 5 rokov väzenia za to, že stovkám pacientov vytrhali zdravé zuby. Otec a syn sľubovali ľuďom úsmev hviezd, podľa súdu však zmrzačili množstvo ľudí. Podľa obžaloby Lionel Gide, neviem ako sa číta za DJ, to fakt neviem. Vo francúzštine to by bol Maďar. Vytrhol bez diagnostického zdôvodnenia celkovo 327... Gage. Je po francúzsky. Ježiš, ja som sa tak tešila, že nebude hneď prvej myšo, ale už dobre. 327 pacientom 3900 zdravých zubov len preto, aby im namiesto nich mohol nasadiť mostíky, za ktoré inkasoval veľké sumy. V roku 2010 bol Gage najlepšie zarábajúcim zubárom v krajine. Denne obslúžil 70 pacientov, jazdil na Ferrari a mal príjem 75 000 eur mesačne. Tak netrhajte zuby. Takže Francúzi už naozaj musia mať plné zuby toho Gage'a, že si im tak s nimi babra. Ale počujte, akože vypadá mi to trošku prísny trest, že 8 a 5 rokov, že lebo všeličo, akože my nevidíme aj jeho stranu, jeho verziu, lebo možno len zle rozumel, viete, že tá francúzština, tam žije veľa zahraničných týchto, nie každý vie po francúzsky. Ani francúz niekedy, sám si tak zložitý jazyk, že možno niektorí skúšali, bol raz tak slovačisko, to určite poznáte u zubára v Anglicku, a tiež nevedel, tak hovorí, že tu. A hneď dva zuby vonku. Potom vraví, nie, ten. A už, hej, a už mal. Už mal úsmev jak hokejista. Čiže možno aj toto bolo len nedorozumenie. A on teraz chudák je vo väzení. Počúvajte. Bola, kedy sa to netrestali, bola, kedy boli ľudia oveľa benevolentnejší. Však kedy si sa mohlo u lekára aj fajčiť. Aj lekár fajčil, keď vás vyšetroval. Ja som išla teda k zubárovi a mi ľudia hovorili, kuň mu choď, on dobre trhá. Lebo to bolo najlepší zubár, bol čo dobre trhal. A ja som teda išla a ten môj zubár fajčil. No a keďže mal obidve ruky zamestnané, tak mal cigaretu zavesenú na spodnej pere. Ja som mala otvorené ústa a občas mi zasičalo na tom jazyku. Ja, tvoje ústa bolo, že popolní dokonca. Vypláchnite si ma úplne iný význam. Ale však, ale mama učila ako dieťa, že popol je lepší ako zubná pasta. Ja som si popolol z jej cigaret. To je pravda. Aj striebro sa popolom. Aj moja mama si tak robila. Ale tiež mi povedal, vypláchni si. Tak som si vypláchla a to bol správny zubár. A bodaj by sa tie časy vrátili. Vám, fajčiarom, by sa páčilo, keby ste, čo ja viem, pri kolonoskopii si mohli pofajčiť. No, ideme. Už sme pri kolonoskopii. Počujete, pre mňa je toto dnes mimoriadne dobrá téma. Ja som presvedčená, že ste si všimli aj vy, milí diváci, že trošku šušlem dnes, mám také thykavky. Tak je to trošku zábavnejšie dnes. Odjak žijem. Počúvajte, lebo tak upravovali mi zuby trošku, tak sa učím hovoriť. Lebo to nie je naozaj presne to isté, keď už ti zbrúsia dačo a tak ďalej, tak mám sykavky. A len predvčerom mi to dorobili, tak sa učím. A bola som včera na pedikúre. A vysvetľovala som tej pedikérke, že ako teda mi má tie nechty urobiť a tak. A vedľa sedela od začiatku taká nevrlá pani. To vidíte hneď taká v tej vode, taká zdutá. Ja som prišla, som ju pozdravila. Dobrý deň. Nič. Dobre. A teraz hovorím tej pedikérke, tak prepačte mi, ako zle sa mi to vysvetľuje, lebo neviem hovoriť. A tá pani odvedla, povedala, to vieme už dávno. Ja neviem, či ste si všimli, ale lebo to tam aj u toho zubára, tam to vždy tak ako smrdí, ten smrad je tam jak v márnici, tam je tak... A ja, aj keď som bol naposledy, jak v márnici... Kedy bol v márnici? Som študoval kriminalistiku. A tam si odpočíval, hej? A bol som teda v šakárni raz a sedel tiež taký pacient vedľa mňa, ktorý tiež sa bál. Videl som, ja som to tak chcel odľahčiť tú onu. Tak iba som mu tak povedal, že tak aj vy máte zuby, že?